vás zdravím. Po dlhej dobe máme tu video, bude to unboxing tohto balíka. Mám tu normálne, že 3 pod, 4 pod, 5 pod a no, po dlhej dobe som trochu chorý, takže sorry za hlas, ale môžeme ísť na to si to odbaliť. Neviem, ako to chcem cez túto debilinu natáčať, ale no, máme nožík, zabalili mi to dobre. Riadne to zabalili, ty vole. Jak, kde to je? No. Takže balík bol za 130 €. Drahé jak svinia. Ale no, minulý rok mi prišlo, že to bolo trošku lacnejšie. Ale čo už, no, ceny sú aké sú. Nič s tým neurobím. Neviem, prečo som to objednal v strede leta, ale no. Budú videjka ešte. Hádam, ak budem mať čas. Ty vole, ja som zabudol, že tam dajú na... To je nastrané a toho. Počkať. Ty vole. Zase táto pena. Otvor sa. No, dobre. Takže absolútne nič tu nevidno. Toto je určite nejaký rare. To si nechám. Ach, jaj. Prčic. Počkaj, idem si po osvetlenie nejaké lepšie, lebo nevidno tu nič. Je to úplne na houby, ale nevadí. No. Mám toho tunek celkom dosť, bo to sa mi nechce už upratať potom to. Dobre, začneme týmto. Takže dali mi ako darček Smoke, koľko to má? 18 gramov nejakej dymovnice. Nemám veľmi rád dymovnice, ale v pôvode. Zadarmo. No, zadarmo ani nie. Potom máme tu na 2x Scream Waspy, to som objednal 3x, tak Adam mi to dali 3x. Ale zatiaľ 2x Scream Waspy, tie ešte mám. Vampír. Toto som nemal ešte nikdy, takže som to chcel skúsiť. Len tak, že je to celkom fajn, tak kúpil som. Potom tu máme 2x kalašníkov žabáky. Tie 50 cm sa neoplatia, tu máte toho celkom dosť a kvalita síce o prde, ale no, sú to celkom fajn veci. Takže potom tu máme, na petardy ideme. Toto sa teším, jednu vec mám, čo sa teším. Angry Bulldoggy, tie ešte mám, počkať. Ešte tu mám plné balenie. Ale sú to veľmi dobré petardy, len celkom drahé. Ale mám ešte balenie, no. No, takže tak nejak mám. Ich mám ešte, ale nikdy nie je dosť. Mám tu také veci, ktoré sa teším. Toto je o moc menšie, ako som si myslel. Ale tunak sú... Počkať. Tieto som si chcel kúpiť. To ani neviem, že som kúpil. Bez rýchlo mi to dodali. Na to. Toto som chcel kúpiť, lebo je tam veľa a celkom lacné to je, tak na to sa teším. Sa mi zdá, že 3 balenia, alebo nejak tak som toho kúpil. 2, 3. Takže to som rád. Kde sú ešte? Tunak by mali byť tieto. Áno. A tunak. Takže 3 balenia som kúpil. Veľmi sa teším z toho. Dúfam, že to nenatáčam úplne na prd. Dlho som už nenatáčal. Potom tieto včely. Neviem prečo som to kúpil. Asi nejaký veľký test detskej pyrotechniky. Keď sa mi bude chcieť. Tak dobre, tak 4 som objednal. Ani neviem o tom. Nehovor, že... Neviem, čo som... Neviem. Potom tu máme 2x Tasmaniu. Toto je úžasná vec. Toto odporúčam určite. Toto sú úplne sračky s prepáčením, tieto veľký rotačík, ale tak kúpil som ich tak. Úžasné petardy, dlho ich nemali.
explosive jednotky, neviem čo je toto vyzerá byť nové, tak dúfam, že ešte budú búchať ako búchali, ale na to, že to je F1 je to, alebo F2, ja už neviem čo to je, ale je to fest dobré, toto odporúčam. Dumbum Mini, mám síce 5 balení, ale tak kúpil som 6, neviem prečo, ale máme. Potom tu máme Double Piráty, toto tiež celkom fajn petardy, toto už je 5 balení, už ich mám, takže tak, toto je nejaké natuchnuté, neviem. Toto som sa tešil. Dumbum Rotate, je ich tam 30 a chcel som to skúsiť, neviem ani čo to je, ale videl som to pred 2 rokmi a zapáčilo sa mi to, ale nemali to nikde, vždycky to je vypredané, takže už to konečne mám, som veľmi rád. A teraz kúpil som ešte Viper jednotky, lebo čierne boli drahšie, neviem prečo, a búcha to takisto, takže biele Viper jednotky. Kurník, nemám to kde dávať. Na čo ďalej? Kurník šopa. Na schvál som kúpil 2 balenia. Nech mi dajú jedno zelené, jedno červené, ale dali mi 2 červené. Moc mi to nevadí, ale mohol som kúpiť jedno. Hopa. Potom tu máme tieto vampíre ďalšie. Toto. Úžasné Toto čo je? Aha. Úžasné petardy, ale strašne predražené. Ale už mi došli v starom balení, tak som si musel kúpiť nové. Čo už, ale veľmi dobré petardy. Len trošku moc drahé. Potom tu máme Small Silver Crackers. To som videl, že všetci hovoria, že sú celkom dobré petardy na to, čo to sú. Tak som si objednal jeden balík na vyskúšanie. Potom toto som si kúpil tiež tomu testu detskej pyrotechniky, stroboskopy. Nemám rád stroboskopy, ale no, kúpil som to, stalo to euro. Ideme na koberec. Toto je dobré. Máme 3x200-ranový koberec. A toto sa teším, toto budem len tak pre srandu, lebo to milujem koberce. Takže počkať. Raz, 2, 3-krát, paráda. Pokračujeme teda s tými kobercami. Máme tu ešte 1000-ranový koberec, toto si nechám až na Silvestra, ale aby som už nemusel kúpovať koberce, tak som si kúpil. No nemám to kde dávať. A posledný koberec, čo tu máme, je 500-ranový. Toto je tiež paráda, neviem rozprávať. Takže 500-ranový koberec. Ako za tú cenu, je to dosť, musím povedať. Ty vole, to je kvalitka. Ešte máme tu, koľkokrát? 1, 2, 3, 4, počkej, idem sa presunúť, nech neblokujem. 5. Kurník. 5 krát. 6 krát som kúpil meteority. Potom to nejako uskladám. Dumbum Nano. Neviem, prečo som to kúpil, ale tak kúpil som. Aha, už mi došlo. Nemám už. Čo tu je takého? Aha, rotačiky. Aha, ešte tie posledné Scream Waspy, čo som vravel, že 3. Potom tu máme 7 minút už točím. Dobre, nevadí. Máme tu rotaček, nie raz, nie dvakrát. 3, 4, 5, 6, takže máme ich tu 6 krát ako tie meteority. Dumbum Silver, tie už mi došli. Nie sú to nejaké úžasné petardy, ale kúpil som ich, ty vole, to čo s tým robili. Mi to použili. Pušný prach je všade. Teraz to budeme mať všade po posteli. Tak kúpil som zrejme 2-krát Small Silver Crackers. Asi omylom.
A potom mi došlo. Dumum pirátky mi došli, tak som si kúpil ďalšie. A potom tu máme normálne pirátky. Tu ja už mám iba 2 balenia, tak som si kúpil ďalšie. Teda nasrané. A tieto Explosive Fountains, ty vole. No, toto. Že vraj celé to vyhorí, tak on to mal 25 gramov. Takže na to sa teším, mal som skúpiť viac. Nemal som kúpovať takéto sprostosti ako toto. Ale no, nevadí. Takže máme ešte toto. A posledné, čo tam je, sú tieto mikroraketky. Úžasné, to je počkať. Tam sú takéto malé balenia, ich tam 150 alebo 100 týchto rakietok. Je to taká sranda. No, takže to by bolo všetko na tento box. Idem si to nejako pousporiadať a potom to ešte shrniem, že čo tam všetko je. Odpál tohto by mal byť, neviem kedy, ale spravím to upratať. Tu to nejako zrýchlim, ako to usporiadam. Ale nesmiem púkať. Takže je toho celkom dosť, ako 130 € vám kúpi toto. Nie je to určite málo, nie je toho nejako extrémne veľa, ale hlavne detská pyrotechnika tu je ako berce, petardy, jedine som kúpil Viperky, FP3 a tie Bulldogy, potom Piráty a mini dumbumky, takže tak to nejako toho je. Takže to by bolo asi na dneska všetko. Už neviem, čo by som tomu dodal. Najbližšie video, neviem vôbec kedy vyjde. Točiť sa mi moc nechce, ale no, niekedy sa musím hecnúť. Takže na dneska to bude všetko. Vidíme sa pri najbližšom videjku. Neviem vôbec kedy, ale čauko.